Ahojte, volám sa Jan Hubinský, opäť vás vítam vo svoj minútke zdravia aj dnes ako inak s duškom čerstvej vody, pripijam na zdravie nás všetkých. Pýtate sa veľmi často v tomto období, čo je najlepšie na podporu imunity, ale ja sa ešte predtým spýtam, ako ste prišli na to, že vaša imunita potrebuje nejakú podporu. Predsa ak múry vášho domu stoja pevne a nič sa s tým domom nedieje, tak tiež ich nepodopierate len preto, lebo to robí sused alebo chcete, aby boli tie steny ešte stabilnejšie. Takže ak cítite, že nie ste celkom v poriadku, začnite radšej pátrať po tom, že prečo to tak je. Nesnažte sa to zalepiť a oklamať nejakým vitamínom alebo doplnkom výživy. Pokiaľ chcete na to prísť ľahko, neinvazívnym spôsobom a rýchlo, v tom vám samozrejme vieme pomôcť, takže sa môžete kedykoľvek ohlásiť na našu kliniku zdravia. Ale hlavne nezabúdajte, že ak tie steny toho vášho domu začnú praskať, nebo daj sa rúcať, vtedy už naozaj nepomôže len nejaká nová omietka alebo nejaká nová farba. Takže naozaj nie je celkom správna cesta hľadať zázrak na počkanie niekde vo forme nejakej zázračnej pilulky, preto, pretože telo je komplex. Už asi všetci vieme, že náš rozum má tendenciu hľadať vždy nejakú skratku, nejaký ľahký únik z problému, ale ten rozum má svojho učiteľa veľmi múdreho a ten učiteľ sa volá vedomie. Takže netreba byť len rozumný, ale mali by sme byť aj vedomí alebo uvedomeli. A v tejto dobe, ktorú žijeme, to platí dvojnásobne. Keďže zima a celkovo to obdobie, ktoré žijeme, sú náročnejšie, sú uh, sichravé, chladné, psychicky náročnejšie dni, jedným zo zázrakov, ktoré už dlhodobo samozrejme odporúčam, je včelí pel, ale vo veľmi špeciálnej terapeutickej tekutej forme a jediné miesto, kde ho nájdete, je u nás vnitre. Takže pod toto video vám dám link, môžete si o ňom prečítať na našej stránke. Samozrejme, tí, ktorí majú problém s tlakom alebo trávením, nájdete tam aj čistý výluh slovenského cesnaku medvedieho, ale okrem toho, že si tam môžete nájsť nejaký ten vhodný darček, či už knižku, alebo fialové sklo, alebo túto našu krásnu flašku. To, čo je naozaj podstatné, nezabudnite hlavne aj dnes urobiť všetko preto, aby vaše zdravie slúžilo hlavne vám aj zajtra. A to, čo je najviac dôležité, aby ste si každý večer líhali s tým, že ten deň, ktorý ste práve prežili, stal naozaj za to.